Terchovej sa konal 21. ročník koncertu Poďakovanie za lásku. V Terchovej už dlhodobo organizujeme veľkonočné koncerty. A keď sa stalo, že Svätý Otec Jan Pavol II zomrel, tak sme sa rozhodli, že ten veľkonočný koncert venujeme jeho pamiatke. Jan Pavol II má s Terchovou súvis, pretože voľakedy tu bol, niektorí vedia o tom, že bol v týchto našich okolitých horách na turistike, mal rád hory, mal rád ľudí, takže s niektorými sa stretol. A takisto máme tu jeho relikviu, ktorú si veľmi uctievame, modlíme sa k nemu a uctievame si ako nášho patrona, veľkého priateľa Terchovej. Prichádzam medzi vás na Slovensko, aby som vás upevnil vo viere zmrtvých vstalého Ježíša Krista. Niektorí pútnici sa so svätým Jánom Pavlom II aj stretli. V roku 1994 z Terchovského a Zázrivského chotára bol dovezený do Ríma vianočný strom. Taktiež bol odovzdaný obraz od akademického maliara Zdena Horeckého. Ján Pavol II pre mňa znamená strašne veľa, pretože som sa s ním osobne stretol. Mám od neho jeho požehnanie a asi 4-krát bol na Slovensku, tak všetky 4 razy som bol ako na jeho návšteve tu na Slovensku. V takomto koncerte, aký sme tu aj dnes mali možnosť zažiť, si človek zvlášť uvedomí tie hodnoty toho, že sú tu talenty, ktoré spievajú od malička až po tých najstarších ľudí. Na dnešnom koncerte zaznela krásna duchovná skladba Cantate Domino od Karla Jenkinsa. Tento jubilejný rok, ako nám predostrel aj zosnulý pápež František, má byť takým novým zmierením, novým začiatkom, akoby premenou na nového človeka. Tento koncert, kde sa prelínali generácie od tej najmenšej po tú najstaršiu, má byť takým povzbudením k tejto premene, aby sa vedeli inšpirovať starší, mladších, aby tieto generácie vedeli spolu dobre nažívať